Tak ahojte, dneska si ukážeme, ako vyriešiť cvičenie 1, túto z Wordu pre 6. ročník. Tu si na ňu klikneme, ideme na súbor a dáme stiahnuť Microsoft Word. Tu sa nám uložilo, 2 razy kliknem a otvorím ho. Takže cvičenie sa nám otvorilo, tu má žltý riadok, klikni na povoliť úpravy. No a do dokumentu máme vložiť číslovanie strán, takže vložiť. Tu sú čísla strany, dáme si dole, vpravo, vyjdem z toho, že na to kliknem. A potom máme tam ešte vložiť hlavičku do svojho menu a treba to zase vložiť. Hlavička je tuto. Ideme na to prvé, dáme si meno, bodka dáme a môžeme pomocou tabulátora. Tu dáme trieda. Tak. Týmto tam zavriem. Gramatické chyby opravujeme tak, že klikneme podčiarknuté červené slovo. To slovo sa nezdá tomu počítaču a vyberieme správny variant. Dobre, máme nastaviť týmto slovám tieto parametre, 17, nemáme ju tam, tak vyťukáme na klávesnici, dáme Enter, dáme Arial Black, farba červená, bola podčiarknutá, dáme na stred strany. Svetadlová pomocou klávesnice Tab máme urobiť túto odsek, takéto niečo, klávesnicu Tab nájdeme na klávesnici, je to na ľavej strane, tretia z vrchu, také dve protichodné šipky a urobíme odsek tak, že nastavíme na začiatku riadku a klikneme na tú klávesnicu. Tak. Na piatá úloha máme roztriediť na takéto dva stĺpce slova. To sa robí zase pomocou klávesnice Tab. Tá klávesnica Tab nám zaručí to, že budú pod sebou písané tie slova presne. Keď dáme o jeden tab naviac, nič sa nedieje, pomocou klávesnice Backspace vrátime naspäť. Takže to je všetko na dneska. Vám to video pomohlo. Majte sa. Na budúce pokračujeme.